Ahojte priatelia! Dnes sa porozprávame o téme, ktorá sa týka každého z nás, o temnej stránke živého vysielania a jeho vplyve na naše duševné zdravie. Žijeme v digitálnej dobe, kde sa živé vysielanie stalo bežnou súčasťou nášho života. Či už sledujete svojich obľúbených streamerov na Twitchi, TikToku alebo iných platformách, je dôležité uvedomiť si, že za tým všetkým sa skrýva aj druhá strana mince. Predstavte si situáciu. Mladý streamer začína svoju kariéru plný nadšenia a energie. Postupne však začína čeliť narastajúcemu tlaku zo strany publika, nerealistickým očakávaniam a častokrát aj kyberšikane. To, čo začalo ako zábava, sa môže rýchlo zmeniť na emocionálnu nočnú moru. Parasociálne vzťahy, ktoré sa vytvárajú medzi divákmi a streamermi, môžu byť nebezpečné. Diváci si často myslia, že poznajú svojho obľúbeného tvorcu obsahu. Vytvárajú si ilúziu blízkeho priateľstva. Realita je však iná. Streamery sú tiež len ľudia s vlastnými hranicami a potrebami. Pozrime sa na to, ako môžeme situáciu zlepšiť. Prvým krokom je uvedomenie si problému. Potrebujeme vytvárať zdravšie online komunity, kde je priestor pre empatiu a vzájomný rešpekt. Platformy ako TikTok môžu byť nástrojom pozitívnej zmeny. Už teraz vidíme rastúci počet obsahov zameraných na duševné zdravie a podporu komunity. Je fascinujúce, ako sa sociálne médiá stávajú priestorom pre otvorené diskusie o témach, ktoré boli kedysi tabu. Ľudia zdieľajú svoje príbehy o zotavení, poskytujú si vzájomnú podporu a vytvárajú bezpečné priestory pre tých, ktorí to potrebujú. Nemôžeme ignorovať ani úlohu umelej inteligencie v boji proti škodlivému obsahu. Moderné technológie nám pomáhajú identifikovať a filtrovať toxické správanie, dezinformácie a manipulatívny obsah. Je to neustály boj, ale postupne dosahujeme pokrok. Pre streamerov aj divákov je kľúčové stanoviť si zdravé hranice. Ak streamujete, nebojte sa urobiť si prestávku, keď ju potrebujete. Ak ste divák, pamätajte, že za obrazovkou je skutočný človek s vlastnými pocitmi a limitmi. Ak sa cítite preťažení alebo zažívate akékoľvek problémy s duševným zdravím, nehanbite sa vyhľadať odbornú pomoc. Existuje množstvo organizácií a odborníkov, ktorí sú pripravení pomôcť. Nie ste v tom sami. Pozitívnou správou je, že komunity sa postupne menia k lepšiemu. Vidíme čoraz viac iniciatív zameraných na podporu duševného zdravia, vzdelávanie o mediálnej gramotnosti a vytváranie bezpečnejšieho online priestoru pre všetkých. Ak vás táto téma zaujala a chcete sa dozvedieť viac, nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanála. Spoločne môžeme prispieť k vytvoreniu zdravšieho digitálneho prostredia. Ďakujem, že ste si vypočuli tento príspevok a nezabudnite, vaše duševné zdravie je na prvom mieste. Uvidíme sa v ďalšom videu. Zatiaľ majte krásny deň a dávajte na seba pozor.